Ahoj. Na Instagrame som sa vás opýtal otázky, na ktoré by ste chceli, aby som vám odpovedal, a mám ich tu celkom dosť, takže sa teším na to, že vám budem môcť odpovedať na vaše otázky. Na akú strednú školu chodíš? Chodím na strednú školu Josefa Vidru, myslím, že to je propagačné. Ježišmarja, ja neviem, kam chodím. Proste študujem fotografiu Art School. Máš nás rád? Zátvorka fanoušky. Milujem vás! Veríš na duchov? Pred chvíľkou som točil Ghost Stories, takže ak ste to ešte nevideli alebo to ešte nevyšlo, tak asi viete, že ako to je. Jaký je tvoj najväčší sen? Môj najväčší sen momentálne asi ešte nemám veď povedať, že čo je môj najväčší sen, pretože ešte stále neviem, že čo mám v živote, ale proste chcem, ako keby žiť tak, tak chcem žiť fakt skvelý život. Dáva to zmysel. Nie. Jak často vyvolávaš satana? Každé štvrtky a k sobotu. Otázka, kam by si chtěl v životě podívat? Takže momentálně by som strašně velmi chcel ísť do Londýna, protože jak vidím prostě, ako prebieha október v Londýně a prostě jaká tam je atmosféra, tak take me there! Albo do New Yorku. Asi do New Yorku. Londýn a New York teraz. Určitě tam ty dvě města. Ak by si mohl udělat, že čo by si prvé stavil? By som sa pozrel, že hu, a ja že Budeš točiť video s Kerry? Neviem, kedy budeme spolu točiť video a aké. V akej krajine by si chcel bývať? Momentálne by to bolo asi Anglicko, pretože ako som už hovoril, je tam skvelú atmosféru, hlavne čo sa týka týchto posledných troch mesiacov, tak je to úžasné. Akú super schopnosť by si chcel mať? Určite liečenie ľudí, aby som vedel liečiť ľudí a liečiť napríklad choroby ako je rakovina a takéto veci. Kedy budeš mať frajerku? Lady Zika sa k tebe hodí. Pekný deň, Zika. Budeme spolu chodiť. By the way, keď už je tu reč o Zike, tak teraz ma napadlo, že vlastne prebieha anketa na YouTubering a je to na YouTubering 2017. Ak by ste chceli, tak by ste mohli za mňa za Ziku hlasovať. Peace. Jaký máš vztah s ostatními YouTubermi a kterým z nich máš nejbližší? Chodím zpívat, radši nepřišel mi prostě videí. Co říkají, že kamarádi, že si úplně nejvíc bombarkočku, mi nejlepší YouTuber. Ďakujem. Ak ma sledujete na mojich sociálnych sieťach alebo na YouTube, tak celkovo môžete vidieť, že s kým sa ja bavím a s kým nie. Ale tak ako ja nemám na nikoho nejak tak, že vyslovene zlý názor, iba na ľudí, ktorí ma nejako sklamali alebo mi nejako ublížili alebo o mne hovorili niečo, proste čo nebolo od nich pekné. Čo všetko by bolo inak, keby si nenatáčal na YouTube? No tak toho by bolo fakt strašne veľa. Mami? Áno, rob mi tu disco party, keď natáčam, ďakujem. Spravil si niekedy nejakú veľkú vylomeninu, za ktorú si obvinil niekoho iného? No tak teraz, keď nad tým tak rozmýšľam, tak pravdepodobne asi nie, pretože ja som taký, že napríklad sa priznám za všetko, čo urobím, len kvôli tomu, že by som mal potom z toho výčitky svedomia. Ale skôr to bolo naopak tak, že ako keby, že nejaký kamarát alebo niekto urobil proste niečo také, že by z toho mal on prúser a mne mi to až tak neuškodilo, tak som proste to dal na seba len kvôli tomu, pretože je to kamarát a I will help you, my friend. Jak to, že si tak krásny? Keby si si mal vybrať medzi natáčanie na YouTube a cestu okolo sveta zadarmo, čo by si si vybral? Ešte cestu okolo sveta, pretože si myslím, že bez toho, aby som sa proste trápil tým, že natáčam na YouTube a nikto to nedocenil, tak pôjdeme ešte na tú cestu okolo sveta zadarmo, čo mi dá neuveriteľné spomienky a zážitky. Jak moc máš rád Andy Coconut? Andy, si skvelá, strašne moc ťa mám rád. Tvoj obľúbený zahraničný YouTuber Kasper, Connor, Alexis Gizol, koho ešte tak sledujem? Mikey Murphy a Luke Corns. Úžasný sú, proste fakt, skvelá tvorba. Budeš na nejakej akcii, takže najbližšie budem na Kraftkone v Prahe, Brne, Ostrave a v Košiciach a všetky informácie o tom, kedy to bude a aby ste si vedeli kúpiť lístky a mohli sme sa stretnúť, nájdete dole v popisku videa, takže určite sa tam bežte kúknúť a potom sa môžete vedieť kúknúť aj na mňa na Kraftkone. Čo pekne sa ti prihodilo poslednú dobu? Napríklad, o môj možno to vám musím povedať, stretol som dvoch youtuberov z Ameriky úplne náhodne, keď som išiel vo vlaku a toto vám pustím také kratšie video ich a určite im dajte odber, pretože sú fakt skvelí. Okay, I'm Kara. I'm Nate and our channel is Kara and Nate. Okay, Kara and Nate, and what are you like doing videos about? We travel a lot and we eat a lot. Yeah, that's super cool. We started traveling in January and we've been doing daily vlogs ever since then, and I believe we're on our way to our 23rd country. Oh my gosh, like, high five. Skvěle jsme se porozprávali a moje cesta vlakom byla oveľa lepšia vďaka ním. Lebo já jsem prostě viděl, že on vloguje a já taky, are you a YouTuber? A on taky, yes, a já že, oh, my co? Máš rád jednorožce? Ano, najviac Lady Ziku.
Jak reaguješ na YouTube Wars? No, akože ja to nejak neriešim, je to úplne jedno, že kto si čo hovorí a že kto čo na koho, proste ja si idem natočiť niekedy video a to je všetko, čo robím ja. A snažím sa užívať si môj život a neprepadnúť v škole a vstať ráno na môj budík, keď mi zazvoní, takže asi tak, no. A ešte ma teraz napadlo, že vlastne tým, že chodím na fotografickú školu, tak ak by ste mali záujem o fotenie, že by sme sa proste niekde stretli a išiel by som vás fotiť, tak toto vám hodím e-mail na mňa, boh máte dole v popisku videa a môžete mi napísať, a keď ste niekde v blízkosti Bratislavy, aj takže hodinu od Bratislavy, tak je to stále v pohode, mohol by som za vami buď dojsť, alebo by ste mohli dojsť vy a mohli by sme ísť proste fotiť. A o tom, že koľko a čo všetko, tak by sme sa dohodli na e-mail, takže už to mi neváhajte napísať, ak by ste chceli odo mňa fotky. Yes. Toto bolo z dnešného Ask videa všetko, ja dúfam, že sa vám toto Ask video páčilo, ale tak kvôli vám som si dal akože toto a sa tu potím v tom, pretože mi je neuveriteľné teplo. Už nezabudni sa do moje sociálne siete ako Snapchat, Instagram a Twitter a vidíme sa pri ďalšom videu, majte sa krásne a ahoj!